Tiež. Toto bude partia Kamsky Gurevič. Michail Gurevič teda. Ten, čo pôvodne bol zo Sovietskeho zväzu alebo z Ukrajiny, povedzme, no a potom hrával, myslím, Belgicku a teraz hádam. Už moc nehráva teda, ale žije, trénuje v Turecku, tuším. Ho tam prilákali. No, je to tiež z minulého roku, z Capella Grand z roku 2016 je partia. No, Kamsky začal ťahom D4. No a prišlo D5. Ja len jednu vec poviem k tomu, ja som, keď som začal ukazovať tú minulú partiu, tak som hneď na jazde z F6 som hneď urobil strelec F4. V skutočnosti on šiel jazdec F3, no potom som sa opravil. Má určitý význam, v niektorých pozíciách má určitý význam toho jazdca nechať na tom G1. No, povedzme, strelec F4, Magnus potom aj šiel strelec F4 v druhom ťahu, Kamsky to hráva pravidelne. Ukážem jeden variant, kde to má svoje plusy. E6, no teraz povedzme, jazde zostáva tu. Žiadne jazde z F3. To máme vlastne pozíciu z tej predchádzajúcej partie. Ideme E3. Čierny zahrá, no povedzme takto. D5. A bielý, zatiaľ ešte stále toho jazdca, sa nevyjadrujem s ním. C5, C3. No povedzme jazdec C6, ja pôjdem strelec D3, ešte stále nejdem s ním nikam. A čierny ide SD6. To by bol lepší ťah, keby už bol ten bielý jazdec. Keď by šiel jazdec F3, tak vtedy strelec D6 má väčšie opodstatnenie. Tu na to nie je úplne ideálne. No, tu môže vziať, dáma bere D6 a teraz zahrať F4. A toto je kamenná stena, ale taká kamenná stena, kde vlastne ten, čo vystavil tú kamennú stenu, je tou aktívnou stranou a podarilo sa mu vymeniť toho strelca, ktorý v tej pravej kamennej stene ostáva za tou stenou. A je vlastne problémom, ako je problém ho nejak uplatniť. On potom to nejak to takto chodia tým strelcom, alebo snažia sa o D3, SB2 fiančetovať. Alebo takisto, keď čierny hrajú tú kamennú stenu, tak ten strelc C8 je dosť problém ho uplatniť a takým rôznym spôsobom tiež cez to D7 alebo B7 sa uvádza do hry. No, tu nás sme ho už vymenili. Vlastne. Dali sme ho na F4, super nám ho ochotne vymenil a teraz sme postavili kamennú stenu, tu má čierny veľký problém sa dostať k tomu E5, tu sa k tomu nedostane. No. Naopak, po jazde z F3 by to zahral asi aj hneď a má po problémoch. No alebo teda spravil by rošádu najprv a potom by šiel E5. No. A bielý má toho lepšieho strelca, ďalej bude pokračovať jazde z F3, tak jak tie kamenné stene, dá toho koňa na E5, o tom hovorím, o tom som tu už básnil trošku. A môže rozvíjať iniciatívu na tom kráľovskom krídle. No, toto je taký variant, kde bielý napriek tomu veľmi skromnému otvoreniu skutočne reálne môže bojovať o výhodu. Čiže to čakanie s tým vývinom jazdca má svoj zmysel. Ono to neznamená, že to vedie nejak automaticky k výhode. Ako ten čierny môže reagovať inak a pokiaľ si to uvedomí, pokiaľ si uvedomí, že tento prechod nie je ideálny, tak tiež by mal by vyrovnať hry. No ale pokiaľ chcete takýto systém hrávať, tak je dobré o tom vedieť vlastne o takéto možnosti. No a vráťme sa k tomu Gurevičovi. D4, D5 a teraz prišlo strelec F4. Čiže žiaden dámsky gambit, žiadna slovanská, ktorú teda Gurevič predovšetkým hrával na C4. No, to, že hrával slovanskú, no to je vidno z toho, že teraz vlastne druhý ťah zahral rovno C6. Tak tých možných reakcií je strašne veľa, ako možno hrať jazdy z F6 a po E3 C5. No, potom vlastne môže to prejsť do toho variantu, čo som tu spomínal teda, no, kde bielý buď bude čakať s tým vývinom jazdca z G1 alebo teda tá na F3 čo najrýchlejšie. Ono z takého čiste teoretického hľadiska, hovorím, teraz už aj o tomto sa píšu články, knihy, viem, že vyšli najmenej dve knihy o londýnskom systéme. Jednu napísal myslím Nikola Sedlák, srbský veľmajster, a potom nejaký Španieli, tuším Romero a ešte s kýmsi napísali ďalšiu knihu a to možno nie sú len títo dvaja.
Lebo teraz je to móda teda, no. Čo je móda, tak o tom sa píše, to sa hráva a tak. No, ale je to také, že môžete s tým súpera prekvapiť. Samozrejme, to je tak, že keď sa pripravujeme na nejakého súpera, tak musíte aj brať do úvahy, že jednak čo hráva ten súper, ale treba tak aj rozmýšľať o tým, že čo o mne súper vie, čo vie zase súper o mne. Pozrie si nejaké moje partie v databáze, no dneska už majú všetci počítače, ako už to nie je obmedzené na nejakých veľmajstrov, medzinárodných majstrov, tie nejaké šachové programy. Keď už nemáte šachový program, tak dá sa voľne stiahnuť, nejaké databázy sú na nete, no nie sú to také, povedzme, úplne také, jak je tá Megabase od Chessbase, no ale tie partie aktuálne konec koncov sú Week in Chess sa to volá, tam máte každý týždeň 3-4 tisíc partií k dispozícii nových. No, čiže ako partie zohnať na supera nie je až taký problém, pokiaľ si s tým človek dá trošku námahu. No a prekvapíte ho, pokiaľ toto totiž, na toto sa nikto veľmi väčšinou nechystá, že to tak na veľmajstrovskej úrovni. A teraz, keď to hráva, povedzme, keď to hraje Kamsky, keď to hraje Carlsen, keď to hraje Gračev, Kramník alebo kto, no tak už to ľudia berú do úvahy. Áno, musíme rátať s tým, že nám dajú strelec F4. No ale priznám sa, ja som to hral raz s tým Paklezom, jak som spomínal, a on je taký trošku jak ten Kamsky, že on to hráva pomerne pravidelne, tieto systémy. No tak som strávil nejaké 2 hodinky večer, som strávil tým, že som vymýšľal, akú výstavbu budem hrať a ako budem reagovať na tie jeho rôzne pokusy, ako získať výhodu. No, on to zahral to inak, nehral to úplne tak, jak to hral predtým proste, ale našťastie tá výstavba, čo som ja zvolil, bola taká, by som povedal, všeobecne pevná, že výhodu z otvorenia nezískal a pomerne bez problémov som vyrovnal tými čiernymi. No. Nemusí to tak vždy byť. Ako, no. Prekvapený súper nemusí reagovať ideálne. Dobre, prišlo E3, pardon, C6, E3, strelec F5. No a teraz C4. No teraz sme si stále ukazovali to C3, pravda, to neznamená, že to je povinné. Koniec koncov, keď čierny je skromný C6, no tak bielý nebude hrať teraz C3, len aby opakoval vlastne tie predchádzajúce vzory, tak tu môže zvoliť aj ten aktívnejší ťah. Prišlo E6 a teraz dáma B3. No, tak tu v zásade čierny má 2 reakcie možné. No, tak nejaké B6 teda nechceme hrať veľmi. To je predsa len to dosť oslabuje to dámske krídlo. A tie 2 reakcie sú, no, buď pôjdeme dámou na C8, alebo zahráme dáma B6. No, dáma C8 je také skromné, akoby trochu pasívne. Dáma B6 zase... podarí sa, áno, teraz sa čiernemu podarí vymeniť dámy. Ale ako to spraví biely? Zobere na B6 rovno? C5. Zahra C5, správne. Zahra C5. Čiže výmena dám nastane, ale za podmienok, ktoré si určí biely. Ako získa priestor a otvorí si A stĺpec pre vežu. Došlo teda dáma B3 a B3. No, čiže teraz ešte v tejto chvíli nie, no ale už keď sa pohne teda ten jazdec, no tak už bude hroziť aj vziať na B8 a na A7. No, čiže na to musí reagovať, to je taká akože priamočiara taktická hrozba. No. A tá strategická je, že biely, pokiaľ sa dostane k B4, B5, potom zahrá B4 druhý raz, zobere, zahrá B5 druhý raz, tak získa veľkú strategickú výhodu. Proste rozbije to čierne dámske krídlo, tu si vybuduje nejakého voľného pešiaka, alebo teda vytvorí čiernemu slabinu, na ktorú bude tlačiť. Čiže vlastne úlohou čierneho tu je nejakým spôsobom zabrániť tomu postupu B4, B5. Jedine tak získa plnohodnotnú hru. No, pokiaľ by teraz, povedzme, pokračoval jazdec D7, no tak bielý pôjde tiež B4, A6, jazdec C3, no už vlastne chcem hrať B5 teraz. No, čiže tá väža by mala, mal by ustupovať tou väžou.
No, mal by ísť. Mal by ísť veža C8. Ja sa pozriem, či vám ukazujem skutočne tú istú pozíciu. Veža C8. Na to príde jazdec F3, povedzme. No, čierny jazdec H4 je trošku nepríjemný, tak dajme tomu H6. A bielý pokračuje jazdec D2. Ten jazdec ďalej smeruje cez B3 na A5. Áno. Nebolo vhodné tam vložiť B5? Nie sú to jazdec. Išlo to v tej chvíli. Vtedy bol problém totiž ten, že v tejto chvíli je problém ten, že keď vezmem a on zoberie na B5, no tak ja vezmem na B1. Už bude nutený brať na D7, proste vymeniť všetko vlastne. Alebo teda môžem zobrať na B1 okamžite. No, to mi vloží bráne na C6, to není výhodné asi. Ale vedie to k výmene dvoch párov ľahkých figúr. Ja preto hrám, lebo ten jazdec je napadnutý, preto hrám najprv jazdec C3. A vtedy sa tomu dokáže vyhnúť, tomu B5. No, zabrániť tomu B5, ale jazdec F3, to H6 je tam zabudnuté. Jazdec F3, H6, jazdec D2. Táto pozícia tiež nie je výhodná pre čierneho. No. Bielý je trošku lepšie vyvinutý, ten jazdec smeruje na A5, už má pomerne problémy vlastne krytého pešiaka B7. Tu má bielý priestorovú prevahu a tá prirodzená protihra čierneho spojená s F6, E5. No dobre, tak dám F6, E3, E5, SG3. Stále je to centrum pod tlakom. Ako má vyriešiť to napätie D4, E5? E4 nič nedáva, bránie na D4 tiež nepomáha vlastne. No. Akorát, že je zakrytá tá diagonála a že vlastne po nejakom jazde za A5 bude môcť ísť vežou na C7 alebo na B8, ale aj tak je pod tlakom čierny. Čiže tento variant nie je nejaký extra výhodný. On to zahral lepšie, ten Gurevič. Ale tiež za určitú cenu. Tak, teraz všetko späť. Stojí to takto? Stojí. A naťahuje čierny. No. Môže ísť jazdec D7 a po B4 teda zobrať na B1. On zobral hneď. Vzal na B1. Tu nemusí potom riešiť nejaké H6 a podobne proste. Toho strelca vlastne vymenil. No tak nieko zase určitý ústupok to je. No tak bielý má dvojicu strelcov. No ale tá pozícia, no to zatiaľ nie je rozhodujúce. Tá pozícia nie je natoľko otvorená, že by to hralo až takú proste niečo to je, malý plusík, ale akože rozhodujúcu úlohu to nehrá. A po B4 zahral A6 teda. To mu nedovolí jazdec F3. No, čiže ani ten jazdec sa ešte nedostal na A5 a B5 tiež bielý nepresadil. No ale tak má trošku viac priestoru, čiže môže ďalej pokračovať proste v boji. No, v ďalšom priebehu ten čierny sa asi bude snažiť povedzme vymeniť tohto strelca. Dobre, bielý na to môže pristúpiť a potom povedzme dokončí vývin, dá strelca na D3, môže spraviť rošadu, môže previesť kráľa na C3 a bude sa snažiť postupovať pešiakmi v centre na kráľovskom krídle. F3, E4, nejaké G4, H4 a podobne. No, tiež aj v týchto pozíciách má takú miernu iniciatívu. Prišlo jazdec F6. No a teraz teda pokračoval tak v takom tom pláne. No vlastne teraz už by chcel ísť jazdcom na H5. Chcel by vymeniť tohto strelca, ale nie za strelca, ale za jazdca. Tak to Kamsky nechce dovoliť. C7. Áno. Ale sa zvykne hovoriť, že proste ten strelec, ktorý je ten čierny, tak on práve je nastavený na tých čiernych pešiakov, čiže on je ako keby svojím spôsobom dokoncov dobrý. Ešte ten bielý. Áno. Ten bielý je zlý, tak prečo sa ho snaží vymeniť? Tak to je pravda, áno. No, to je taká vec, ale ten strelec F4 obmedzuje toho čierneho. No. Ono, otázka, raz som mal kedysi na Slovanie, je to tak možno 2-3 roky, som mal takú prednášku, že dobrý a zlý strelec. A tam som aj spomínal vlastne, že toto je faktor, ktorý hrá úlohu, úloha tohto faktoru sa zvyšuje, čím je menej figur na šachovnici. A to znamená, že povedzme, či ste v nejakej strelcovej koncovke,
vieme si postaviť také strelcové koncovky, kde fakt ten zlý strelec je tak zlý, že ten dobrý strelec, tá strana s tým dobrým strelcom hladko nejaký cukcvang vytvorí. No. Ale v tejto pozícii je to ešte také idealistické. Vlastne hovoriť, že tento strelec je dobrý a tento zlý, je teraz to je také nereálne, lebo tento strelec má krásnu voľnú diagonálu, nedovoluje čiernym figurám vstúpiť niekde na C7, na B8 a vôbec nie je slabšou figurou ako ten. Vtedy by bol horší, áno. Áno, to je pravda. Hej. Áno, on sa dostal sa vlastne za ten pešiakový reťazec. Čiže on je pred tými vlastnými pešiakmi a tí ho až tak neobmedzujú. Hej, to je tiež pravda vlastne, áno. No. Čiže tu ten čierny sa ho snaží vymeniť, lebo mu sťažuje mu manevrovanie v tom vlastnom tábore. Tým pôsobením po tej diagonále H2, B8. On ten strelec vlastne na tej diagonále H2, B8, on neupustí ju dokonca partie, hádam. Čiže to je vlastne taká hymna na to SF4, že dáme ho na SF4 a tam to bude zametať všetko až do konca proste, asi nejak tak. No. Strelec E7 sa stalo. A teraz prišlo jazdec D2, no tak to som už spomínal, tu ten manéver. Rošáda. A koň B3. No, keby šiel nejaké strelec D3 najprv, tak po strelec D3 asi tiež čierny pôjde veža E8 s ďalším SD8 a bude sa snažiť presadiť postup E5. Ja tu hovorím o tej priestorovej preváhe bieleho, no a tak tomu čierny, aby s tým bojoval, tak vlastne máš jeho šanca hlavná je spojená s presadením postupu E5. No. Aj kvôli tomu by chcel vlastne vymeniť tých strelcov, lebo bez tých strelcov sa ľahšie dostane k E5. Aj keď zahrá F4, tak potom nejaké F6 E5. A v tejto pozícii je to komplikovanejšie pre ňo. Kon B3 sa ale stalo a teraz prišlo tiež strelec D8. No, teraz zahrá veža A1, tak vlastne pohrozí zase tým B5. Tým, čo vieme, že tomu by sa mal čierny vyhnúť, ale tak čierny pôjde veža C8. Pôjde veža C8 a na A5, po jazde za A5 zase na A5 vezme. No, bielý už môže brať vežou, ale tak či tak sa veľmi ťažko dostane k tomu postupu B5. Ten postup B5 bude spojený len s nejakými obeťami, ako v ďalšom priebehu. Čiže tam nejaké, že by mal veľmi lepšie predpoklady na hru na dámskom krídle, ani sa to nedá veľmi povedať. Tak on išiel okamžite koňa A5. Teda nechal si zase rozdvojiť tých pešiakov. No, tak tá pozícia sa zase tak trošku transformovala. Pre istotu sa pozriem, či je to tá pozícia, čo je tu aj tam, ale áno, je to ona. Už bielý sa zbavil toho dvojpešiaka teda. A navyše to dámske krídlo je teda predpoklad, že bude zablokované. Ale bielý sa neponáhla zahrať B4. No, to uvidíme, že to pole B4 bude môcť využiť aj pre vežu ako v budúcnosti, čiže on zatiaľ pokračuje jednoducho vo vývine. No čierny je vlastne na ťahu veža F8. Bielý už má dvoch strelcov proti dvom jazdcom. No, ale tá pozícia nie je natoľko otvorená, stále to nie je rozhodujúci faktor. No, ale je to také, že vlastne tá protihra čierneho je spojená s postupom E5. To je správny plán presadzovať E5. Lebo len tak sedieť tam a zakopať sa na tých zadných dvoch radoch, tá pasivita určite nie je ideálna. Ale na druhej strane to otvorenie hry nahráva tým strelcom. Tí strelci sa na to tešia. Áno, pravda, že. No tak prišlo F3. Uvidíme, jak mne sa tá partia páčila a spravila na mňa taký dojem aj tým spôsobom, ako dostal bielý tie veže do hry. No však to uvidíme za chvíľku. Teraz prišlo E5, DE5, jazdec krát E5, král F2. No, to je také
celkom pekné pole pre toho kráľa, tam stojí v bezpečí, nič mu už tam nehrozí až tak veľmi po tom aj stĺpci. A zároveň aj kryje pešiaka F3 a môže ďalej postupovať pešiakmi na tom kráľovskom krídle. Prišlo veža E6, veža C1, veža AE8 a teraz veža C3. No, toto všetko by nemalo zmysel už, keby bol bielý pešiak na B4, ale takto musí čierny rád s tým, že niekedy môže šťuchnúť toho B7 pešiaka, že to nemusí byť príjemné. No, a vlastne veža C3, čierny chce hrať jazdec G6. A potom teda ten strelec vlastne nemôže prirodzene ustúpiť niekam na H2, lebo visí pešiak na E3. Čiže má to aj tento cieľ, vlastne kryje bod E3. No, prišlo koň FT7 teraz. Môže ísť aj teraz, môže ísť koň H5, môže ísť koň G6. No tak ustúpi ten strelec. A čo ďalej vlastne? On išiel koň FT7. A Gata pokračoval H4. No úprimne povedané, toto mi je také sporné. No mne sa zdá, že G4 je minimálne rovnocenné, možno aj o niečo lepšie. No s tým, že potom môžem obidvoch tých pešiakov tlačiť dopredu teda. No, on zahral H4 a možno to čierny mal využiť ako. Možno mal pokračovať F5. No on zahral inak, ale tiež teda nechcel dopustiť G4, tak zahral F5. No, ale tak po F5 prišlo H5. Jazdec F6, veža H4. Takto originálne vlastne vchádza do hry tá biela veža. Veža E7 a teraz H2. No a plán už je, keď by sme dali bielemu viacej ťahov urobiť naraz, no tak ako už pomaličky to ani nebude také ľahké pokryť toho pešiaka na B7. No a ten Miša Gurevič znervoznel, no. Cítil teda, že tá pozícia sa mu nejak vymkýňa z rúk, že proste ten bielý, tí bielí strelci postupne začínajú preberať tie oťaže, dá sa povedať. No v skutočnosti ešte, ak má bielý výhodu, tak ešte nie je nejaká veľmi výrazná. Ešte stále má čierny obrany schopnú pozíciu, ale on teda už považoval za potrebné proste zmeniť charakter hry. Zahral jazdec G4 teda, išiel do komplikácií, išiel do taktiky. No a tuto to nemá opodstatnenie. No, táto obeť materiálu nakoniec ostane čierny teda s vežou proti dvom ľahkým figurám, ale to budú tí dvaja strelci. To nebudú nejaké one také chromé kone. Ako. No. A čo mal hrať? Mal skočiť na druhú stranu, mal ísť na C4. Podľa všetkého. No teraz, keď zoberie strelcom, strelc bere C4, D bere C4, no získa bielý pešiak, ale len tak na chvíľu. Ako môžem teda ešte SD6 vložím, aby som zahnal tú vežu. Tá veža ustúpi na E8 a po veža krát C4 zahrám kon D5. Veža B3, veža krát E3. No, bielý zobre na B7, veža E2 šach. Tu má protihru. Tu má veľmi slušnú protihru, potom ten jazdec príde na E3, akože tam má hru proti tomu bielému kráľovi a minimálne dostatočné protišance. No, to jazdec EG4 nie prejav toho, že tá pozícia sa mu nelúbila a snažil sa ju nejako rozseknúť, snažil sa ju nejako vyriešiť, no ale nevybral si šťastný spôsob. No ten mu to zobral jednoducho. Sa ešte možno oblízal si prsty alebo niečo také. Kon C3, BC3. No a teraz prišlo veža krát E3, no. Pokiaľ zoberie na G4, tak zahrám strelec F4, si už nenechám si zobrať na E3.
No teraz prišlo veža E4. Tak čierny mení pár veží, no ale nepodarí sa mu získať dostatočnú protihru. No. Ja som tu, mám tú partiu aj s poznámkami, analyzoval som to ja sám, nie sú to cudzie poznámky. A počítač hovorí, že treba zobrať vežou na C3. Postrelec D6 ísť veža E1. No aj tam stojí bielý, pôjde veža F4. No, tak aj tam stojí bielý lepšie. Ale v porovnaní s partiou ten čierny môže klásť väčší odpor. No. Poveža C3. Zaujímavé je aj H6 zahrať napríklad poveža C3. Aj to môže byť nebezpečné pomerne. No, to ťažko povedať, tu nepôjdem ja tu do hĺbky teda. Ukážem, ako ten Gata uplatnil tú prevahu. Poveža E4. Tak vymenil pár veží. Teraz prišiel král F2. H6, strelec C7. Veža E7, CD6, teraz sa vrátil na E4. No a teraz teda zahral F6. Ako F6 je dobrý ťah, otvára prístup k tomu pešiakovi B7. To je hlavná slabina čierneho, ten pešiak na B7, na bielom poli. Pretože ten keď padne, tak ako už neubráni ani pešiaka A6. No a ten, keď teda zoberiem B7 a A6, tak tí dvaja strelci už odprevadia toho voľného A5 pešiaka do dámy. To sa nakoniec aj stane v partii teda. No. Ale nemusel sa tak náhliť, ako šikovnejšie je zahrať CE2. No. CE2. No povedzme veža A4, CC7, to ešte pokriem, veža A3. No a teraz F6. F6 a po G F6 G4 s ďalším CC8. No, to by vyhral by partiu rýchlejšie teda. No, on sa trošku sa tiež poponáhľal s tou obeťou. A teraz čierny držal dlhšie to B7. GF6, prišiel strelec D3, veža A4. Aj teraz došlo CC7. Jeden šach, král F3, veža A3. Král E3. Veža král C3. A čo teraz, kde sme král D4? No. Tak tu už je materiál vlastne vyrovnaný. Čierny má vežu a dvoch pešiakov proti tým dvom strelcom. Ale stále majú tí strelci navrch. No ide o to, že vlastne tí pešiaci, čo čierny má, nevytvárajú nejaký súvislý reťazec, nejakú falangu, ktorá by sa valila dopredu, nejaký spojený voľný pešiaci tam nie sú. No, práve naopak sú takí, no títo sú slabí a roztrhaní a na tom dámskom krídle tiež, ako vlastne to, že má majoritu na dámskom krídle, to vôbec nie je cítiť. No, čiže biely má materiálnu prevahu v podstate, vzhľadom na tú pešiakovú štruktúru a z toho vyplývajúce aj obrovské šance na výhru. No, veža C1 sa stalo. CF4, veža H1. Teraz došlo strelec F5. No, a už veža H5 je CC8. No, to by to veľmi uľahčilo, samozrejme, tomu bielemu. Tak prišlo král G7. No a po CC8 ešte mám veža B1. No teraz išiel strelec C7. Šikovnejšie je zahrať král C3. Král C3 a na veža B5 CC7. To vznikne asi o 3 ťahy skôr pozícia z partie, ako ktorá je vyhratá. No, on síce pustí tohoto pešiaka, ale dá toho strelca na B6, padne pešiak B7 a A6. Ten scenár, čo som už naznačoval vlastne. Ale partii sa stalo CC7. No a teraz teda hrozí CB6, ale ešte ten čierny má takú celkom šikovnú obranu, čiže trošku dlhšie to bude trvať. Ako teraz prišlo veža E1, teraz sa vrátil na ten E-stĺpec a vlastne pri strelcovi na C7 nemôžeme brať na B7. No.
Ono to tak vyzerá, ešte určite o tom Kamsky aj uvažoval, že SB 7 a keď veža E 7, tak SC 6, veš C 7, SD 5 a potom rýchlo C 6 prejsť tým kráľom, ako obetovať kvalitu, ale vlastne zobrať všetkých troch týchto pešiakov, uvoľniť tohto C 6, C 5 pešiaka. Len problém je v tom, že na stres B 7 Černý nebude hrať hneď veža E7, ale odkopne toho bieleho kráľa o rad ďalej a až potom pôjde veža E7 a pozície, ohodnotenie pozície sa zmení. Vlastne biely je nutený stratiť tempo, ostane bez kvality a ešte bude riskovať aj prehru. Čiže stres B7 nie je to práve orechové. Tak biely musí a po stres B6 sa pokryjem už tuto s E7. No. Čiže biely musí zase trošku chvíľku manévrovať ako SD6. Prišiel návrat na B1. Král C3. No, teraz mal skúsiť dať šach a po král D2 sa vrátiť na B1. No, tam bieli tiež postupne vynúti cugcvang. Ja vám postavím len tú pozíciu toho cugcvangu. Lebo tá je vlastne okamžite, ani nemusí nič vlastne veľmi robiť, hneď zahrá G3. A teraz má problém, lebo veža B5 je SC7, to som spomínal, ten motív. Tam potom strelec ide na B6. Veža krát C5, uhnem kráľom a potom tam strelca na B6 a dobijem tých pešiakov. A čierny sa musí nejak pohnúť a keď sa pohne kráľom, povedzme kráľ F7, tak teraz zahrám SC7, hrozí, musíme ísť na Ečko. A teraz zase nemôžem brať kvôli tomu veža E7, ale teraz zahrám tak. SF4 a dvojitý úder. Lebo už zhoršil toho kráľa. No, čiže už tu ten čierny vlastne po kráľ C3 už sa nevyhne tomu cugcvangu. No trošku úpornejšie. Nemusel hrať hneď to veža B5. Mohol dať ten šach a vrátiť sa na B1. No ale nakoniec by sa do toho cugcvangu ako dostal. Veža B5 sa stalo. A teraz sa to sedem. Veš krát C5. Král D3. Veža B5. SB6. C5. No tak teraz, keď padol ten C5 pešiak, toto už je posledná šanca čierneho. Teda, že teraz predsa len už má to, čo som spomínal, čo nemal predtým, má spojených voľných pešiakov, no ale tí sú príliš pomalí. No, a to je aj cítiť, lebo vlastne tým spojeným pešiakom, tí majú príliš ďaleko do tej dámy, no, tí to príliš rýchlo padnú. A koniec koncov s tými pešiakmi bojuje vlastne celá biela armáda, kráľa aj obidvaja strelci, čiže až takí nebezpeční nie sú. No. Keby sa snažil dať nejaký šach, zobrať toho G pešiaka, to je ešte beznádejnejšie, lebo SB7, SA6, Ačko bude ostať minimálne väžu. C5, SB7, D4 prišlo. Strelec A6, väža B3, král C2, väža G3. No, trošku úpornejšie je veža A3, ale aj na to zahra bielý, jednoducho ide král B2. Veža A4, král B3. Veža B4, král A3. Proste sa tam schová tým kráľom a potom teda uhne strelcom za A6 a A5 sa pohne. No a toto veža G3 vôbec nepomáha, lebo SB7 je ťah, ktorý bielý chce hrať. Tu na kryje pešiaka, ale predovšetkým práve sa pohne teda tento. No a zatiaľ ešte nemôže ani hrať C4, lebo vlastne visí na D4. No tak on išiel veža A3, prišlo A6, D3, král B2, D2, král C2, veža A2, král D1. No, C4, A7, C3, A8 dáma a pokryli sme A1 a čierny sa musí vzdať. Nemá veža A1, lebo dáma bere A1. Čiže on sa vzdal už teraz teda. Tak toto bola taká pozičná partia. Ako.